mučenie nášho Pána Ježiša Krista podľa Matúša. Keď Ježiš stál pred vladárom, vladár sa ho spýtal: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Sám to hovoríš. A keď na ňo veľkňazi a starší žalovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát opýtal: Nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky vladár prepúšťal zástupu jedného väzňa, ktorého si žiadali. Mali vtedy povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa zhromaždili, Pilát im povedal: Koho vám mám prepustiť? Barabáša? Alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Keď sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho manželka: Nemá nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre ne. Veľkňazi a starší nahovorili zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša zahodili. Vladár sa ich opýtal: Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali: Barabáša! Barabáša! Pilát im povedal: Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? Všetci volali: Ukrižovať ho! Ukrižovať ho! On pravil, A čo zlé urobil? ale oni tým väčšmi kričali: Ukrižovať ho! Ukrižovať ho! Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, a že pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohto človeka. To je vaša vec. A všetok ľud odpovedal: Jeho krv na nás a na naše deti. Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša. Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a zhromaždili k nemu celú kohortu. Vyzliekli ho a odeli do šarlátového plášťa. Z trenia uplietli korunu a položili mu na hlavu. Do pravej ruky mu dali trestinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu. Buď pozdravený, židovský kráľ. Pluli na ňo, brali mu trestinu a bili ho po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Ako vychádzali, stretli človeka z Cyrény, menom Šimona. Toho prinútili, aby mu niesol kríž. Tak prišli na miesto, ktoré sa volá Golgota, čo znamená lebka. Dali mu piť víno zmiešané so žlčou. A keď ho ochutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, hodili los a rozdelili si jeho šaty.